A violu si spravil, nie? Môžem už? No, môžeš. Kuťa hapa, no penzi vangu, nikubusu. A teraz daj tie, no, prelož to. No. Poď sem, Zlatko moje, daj mi pusu, to je preklad. A čo ešte nadávky po... Áno, áno. Zup? Zup je kokot. Áno. Kos je piča. Áno. Šarmuta jebnutá. Ne, Nie, šarmuta, sorry, kurva. A maniak je jebnutý, maniuka jebnutá. Stačí? Dobre. Kuťa hapa v penzi. Vangu, nikubusu. Šarmupa jebnutá. Šarmuta. Šarmuta. Jak sa to povie? Maniuka. Maniuka. Áno. Maniuka šarmuta. To bolo poriadne. Bolo ruský prízvukom. Maniuka šarmuta. Keď na čo poviem, až rozmýšľam, že nevieš, že čo to je. Budem doma učiť, dám si lekciu arabštiny. A to bola ešte svahilčina, dáme baka na to. Daj si na filozofický, tam máš hebrejské... Máš video? Hej, Hebrejské. video. Ale niečo dobre treba povedať. No však... Čak stále dobre hovoríme. Šarmuta, zub, kos. No, dávaj. Ako? Bahebek. Bahebek, ľubím ťa. Milujem ťa. Báša ek. To máte tiež tak dve ako my. Aha. Miluješ Bašu, hej? Počkaj. Bášu. Baša. Ana Báša ek, ja Báša. Aha. To je milujem ťa Báška. Toto je povedz, jak dojde. Ale je bahebek a bahebak. Marhaba. Marhaba. Bahebak povieš a Ahoj. bahebek ti odpovie. Ahoj. Ahoj. Aha. You are my friends. Into. Toto bolo polská polka. Ticho. Ty mi tu rušíš kurz arabštinu. Entu? Entom. Ashabi. Entom, ashabi. Ashabi. To je, ty si môj kamarát. A kifik ja Amora. Oj, to Ako je- sa máš, Zlatka moja? Ako? Kifik ja Amora. Ešte raz pomalšie. Kifik ja Amora. Kifieka amora. Kifik ja Amora. Kifikia amura. Kifeka amora. Mám ťa rád, I like you very much. Po arabsky. To vieme. On je inak Arab. To jak bude zabudnúť? Fíha. Fíha. To je fíha, to je problém, brácho. Kurňa, ty vôbec nesi z Arábie, a? Z Ameriky. Teraz zistíme, že on to tu hraje, vieš. Daj dole basu. Zabudol som po arabsky. Ty kokso. To je výsledok, že som tu 4 roky. Teraz je tam taká hamba, vieš, tam na... Ty ale nám napísal pohľadnicu celú a Áno, tam napísal môže po Fiki. arabsky. Počkaj, ako? Ana? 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 Môža? Mažab? Fíky. Fiki. Mám ťa rád. Ana, Mašak? Aňa môže fikať. Mám ťa rád s určitou prevečou do To je po slovenštine, mám ťa rád, hej? To po slovensky, tá, A nedaj ako? to na YouTube. Nedám to bo na YouTube. Všetko Jordánsko bude za nás nasmiať. Keby len Jordánsko. Jordánsko. To je nejaké slabšie. arabský svet. To je slabšie, to už nie je toľko dymko. Normálne. Vasim, v OSN to budú preberať. To nie je možné. Vasim, máme zlé uhlíky. Nahrej uhlíky ďalšie, lebo to už nie, to nefičí. Nefučí to. A mne to furt chutí rovnako. Nie. A tebe už garantovať, že to bude lepšie. Zmena. Nastala zmena. Opravujem, nastala zmena. Aká? Akože v chuti, lebo pred chvíľou Dobrá. som povedala, že to je rovnaké. A dobrá sme... Nie, jablko... Pán domáci, Áno. ja by som poprosila jedno pivo ešte. Si skvelý, aj miluješ, to si zobrať. Lucie, toč. Ja ti dám. Počkaj, nech ho tam teraz. Bude letieť taký uhlík, tak... Ráno sa zobrí taký červený flakov na čele. A máte. A 12 už není. Tá desinu daj. Počúvaj, a nikdy sa vám nestalo, že ten uhlík vyletel? Ešte som sa ne... Akože odtredivá Ešte sila nie. ti nič nehovorí, hej, právnik, fyzika, niečo také. Nič? No však Nechytám práve, sa. že odstredila sila môže odletieť, vieš, to je to. Á, medic fyzika. Počúvaj, vás sa nestalo, že by ešte odletelo niečo také, keď si to robil, že niekedy Nie. prás do niekoho... Medzi oči. To si točila? Či stále točíš? Jo. Aha. No fajn. Tak, super. Na zdravie. Na zdravie. Počkaj, však, ale daj sem, však čo tam kývkáš a potom není vidno autorku. Autorka? Zuja. A tak sa opäť. Tak hamlivo. Nie, to už ma nie to. Aha, počkaj, ale Julia fičí. Už som prišla trošku na to. že ako? Julia Fiči už je v Po kose. 2 hodinách, čo tu fajčíme, tá už prišla na to ako.
Niekto skôr a niekto neskôr. No, niekto má Ačka, niekto Ečka, ale niekto aspoň vie, jak sa hulí, nie? A prečo sa kúkaš na mňa, ja to neviem. Ja som raz aj omylom. Komu? Ty si sprostý. Ne, počkaj, už to vypnem, ne? Zakývkajte. Marhaba. Čau! Jaké čau? Na Slovensku po slovensky.